teraz si ukážeme, ako skáčem obíčko. Takže ako skáčem obíčko. Takže začneme od, je to nová hra, takže od Behind, neviem to, po Imposter. Takže je to dosť vysoké, takže a ja to hrám na telefóne, takže 3, 4, začíname. A keďže to môžeme aj na počítači, len mne sa to lepšie robí. Oh. Be careful. OK. To je ice. Nie, nepadaj do diery. Oh. To je celkom ľahké ešte. A točí sa to okrem toho pomaly. Tak ale mne sa hapka toto. Hapka. To čo je? Ja to veľmi skáčem. Dobre. Hop. Celkom je to ľahké. Akože keď som mi ubrala iba jedno hapko, tak akože celkom dobre. Ja to nebudem... takto skáčem proste iba. Malinko. Nie, neutíkaj. Toto je už trochu rýchlejšie, ale... Čo? Mňa štve najviac na tom, že prečo som na easy a prečo nie som na hard. Dobre. Nie. Takže ja tu postupne poskačkujem. Dáme druhý diel, keď budem na trochu ťažšom. Hej? Dáme si, že keď budem na fialovom, hej? Takže to je ešte odo mňa... Nie, no uvidíte, kedy proste vám poviem, že... Dúfam, neviem, koľko mám odobrateľov, ale čo to je? A to musíte stlačiť, toto je tlačítko. Aha, musíme dať checkpoint. A tu nemám... Aha, to mám iba opis, ja som si myslela, že tam máme... You made is past bearing, are you ready for easy? Yes! Takže keď budem na medium, tak to stopnem a bude druhý diel. Takže super. A vlastne vy tu môžete použiť Nie, to je za Robuxy. Ja mám 2 Robuxy. To som si minula na... Čakaj, na toto običko. Taši, no more problem. Taši, no more... Spiam nejaké trápne pesničky. Dúfam, že... Akože myslím si, že natáčať Roblox je celkom dobré. Robím to po prvýkrát toto. Tomu hovorím, že to je stream a neviem prečo. Dobre. Toto. Au, moje hápka! A tam bol taký rebrík. To som si ani nevšimla. Ale tak ho tam nevidím. Nie. Do ruky. Do prdky. Moja hápka. Oh, to bolo tesné. Prečo som vo výťahu, ktorý má také blbé... Moja hápka. Ja dávam vždy skin, no. A dobre. To mám ísť akože potom do kraji. Nie. Ja som skočila dole. Dobre, hej. Takže ideme to ešte raz skúsiť. Nie. Fuf. A mám plná hápka. To je dobré. Si myslím, že... to bolo tesné. Dobre, za chvíľku budem na... Počkaj. Áno, za chvíľku budem na medium, ale to je ešte veľmi ďaleko, tak... Počkaj, bude druhý diel, hej? Ako to mám preskočiť? To bolo... Nie. Ja som sa držala pri tej stene. Dobre, ideme pokračovať ďalej. A to dlho nie je dobré. A idem pomaličky. Až veľmi pomaličky. Takže super. Ďalej pokračujeme. Kama typka tu skáče so mňou a
Aha, no tak už nie. Typka zmizla. Typka sa zabil. Čo? Ja vlastne to musím doskákať. A typka sa tam dako... Čo to robíš? Budem skákať s tebou. Au, moje hápka, au, moje hápka, au, moje hápka. To je posledný krát, čo mi uberie toto hápka. Hápka, iPhone. Nebojte, bude aj Fortnite. Super. Bude aj Fortnite, ale to budeme hrať na počítači, lebo ja to na mobile neviem. Nie, prosím, nie, ja to... Dobre, našťastie mám ešte hápka. Nie to jedno, keď mám... Dobre, už som ja na médium, budem hrať, takže... ahoj!